Večer venovaný spomienke na Milana Rastislava Štefánika v Popradskom dome kultúry zanechal hlbokú stopu. Život a dielo velikána v podobe hudobno-dramatického programu s názvom Súradnice mojej duše pripomenul všetky hodnoty, na ktoré by sme nemali zabúdať. Jeden muž v očiach jednej ženy počas jedného večera a v ňom mnoho emócií. Súradnice mojej duše priniesli v úvode hneď niekoľko ocenení. Spoločnosť Milana Rastislava Štefánika ocenila tento večer 4 osobnosti potatranského regiónu, ktoré sa podieľajú na šírení dobrého mena generála Milana Rastislava Štefánika. Zvláštne ocenenie sme dali aj primátorovi mesta inžinierovi Dankovi, ktorý podporuje myšlienky Milana Rastislava Štefánika. Aj s jeho podporou sa vybudoval pamätník. Aj dnešné divadelné vystúpenie má tiež svojím spôsobom na ňom zásluhu a preto oprávnene sme mu dali pamätnú plaketu našej spoločnosti. Primátor Anton Danko si prevzal i cenu Matice Slovenskej za vynikajúcu spoluprácu s mestom a za podporu jej aktivít. A tiež za uchovávanie tradícií a odkazu našich predkov. Vnímam to ako ocenenie nielen mňa, ale myslím si, že všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí sa zaslúžili o pamätník, ktorý vyrástol v Poprade. A vnímam to aj ako ocenenie všetkých Popradčanov, pretože je naozaj našou povinnosťou si pripomínať či už narodenie alebo úmrtie najväčšieho syna slovenského národa. Preto sme si dovolili dať aj ďakovný list mestu Poprad. V Poprade vznikol pred 2 rokmi klub Milana Rastislava Štefánika. Bolo to práve v deň, keď sa na spomienkové miesto osadila pamätná busta. Vznik tohto klubu nám ponúkli zo spoločnosti Milana Rastislava Štefánika z Brezovej pod Bradlom. No a keďže mám osobne veľmi vrúcny vzťah k životu a k dielu nášho generála, tak som sa stala predsedničkou klubu. A tak sa život generála dostal vďaka hercom, učiteľom, študentom strednej zdravotníckej školy a gymnázia na Kukučínovej ulici na divadelné dosky. Ale najviac som vďačná za hudobníkov, Vladenku Keselicovú, ktorá keď otvorí hrdielko, keď začne spievať, tak jednoducho človek má z nej husiu kožu, lebo je to Slovanka, Slovenka v pravom zmysle slova. A rovnako Radko Ivan a Peťo Pavličko, to sú páni umelci par excellence. Neviem si predstaviť, ako lepšie sa prihovoriť srdcu mladého človeka, ako skrz to, čo tým srdiečkom prejde. Dramatizovaný životopis na motívy z knihy Jozefa Banáša v podobe hudobno-poetického pásma v réžii Tatiany Husárovej nenechal ani jedno oko suché. Milan Rastislav bol Európan a on bol Európan presne taký, ako Európania majú byť. Učil sa cudzie jazyky, bádal po svete, cestoval, ale vždy vedel, kde sú jeho korene a vždy sa vracal na rodné Slovensko a nikdy nezaprel svoj pôvod. A to by som odkázala aj dnešnej mládeži. Cestujte, choďte, poznávajte cudzie kultúry, učte sa jazyky, ale vždy, vždy nájdete cestu domov, pretože kto nepozná, kde patrí, nikdy nenájde ani smer do budúcna. Blahoželám Tatiane Husárovej, naozaj bolo to krásne, poučné a mali by všetci študenti vidieť to predstavenie, preto vyzývam z tohto miesta všetkých riaditeľov našich škôl, aby sa dohodli s Tatianou a aby všetci študenti si pozreli toto divadlo, lebo bolo to aj veľmi zaujímavé, ale aj poučné. Ja som momentálne po ukončení tohoto predstavenia nadšený. Našou úlohou bude, aby sme toto divadielko dostali aj do ostatných miest, pretože životopis Štefánika takouto pútavou, povedal by som dramatickou, hudobnou scénkou je obdivuhodný. Tak tie výkony boli naozaj fantastické a myslím, že Poprad si zaslúži takýchto podujatí určite čoraz viac. Ak len jedno srdiečko sa zapáli iskrou, tak som si istá, že toto srdiečko rozhorí tie ďalšie a že táto generácia má šancu a my s ňou. Nechceme byť prekliatí a netúžime byť ani vyvolení. Chceme len s dôstojnosťou žiť a tešiť sa zo života, ktorého si nám doprial prostred národov na našom milovanom Slovensku.
pohrdanie vlastným jazykom alebo vlastnými koreňmi, to je čosi tak smutné a srdce rvúce, že je to hodné toho, aby sa naša generácia ešte zastavila a dvihla prst alebo otvorila srdce. Asi to druhé. Tento večer oslovil život Milana Rastislava Štefánika každého, ktorý mal možnosť pozorovať celú sústavu súradníc jeho života v Popradskom dome kultúry.